Talianská pizza za 3 hodiny? Áno, dá sa to. Tak poďte, ukážem vám ako na to. Ahojte, tu je Jana z mojich dobrôt. Vítam vás na mojom kanáli. Dnes vám ukážem 2 spôsoby, ako si toto 3-hodinové cesto na pizzu pripravíme. Okrem pizze si pripravíme aj pizza bochník, ktorý si s vami aj ochutím. Na toto cesto si pripravíme rozkvas s droždím. Začneme tak, že si v 150 g vody rozpustíme 4 g sušeného droždia, čo je asi tak pol balíčka sušeného droždia. Potom do tejto zmesi pridáme 150 g múky. Na prípravu tejto pice odporúčam použiť pšeničnú múku hladkú, ideálne Manitobu, alebo T650, prípadne 0,0. Na konci tohto videa si môžete pozrieť pice pripravené rôznymi spôsobmi, ktoré vám predstavím, a tiež rôznymi múkami. Múku dobre rozmiešame vo vode, aby nám vznikla pudingová textúra. Keďže múka s droždím a vodou navýši svoj objem, odporúčam použiť väčšiu misku, aby sa vám nestalo, že vám kvásková zmes prekypí. Tento rozkvas si môžeme pripraviť večer pred spaním, ráno bude krásne rozkysnutý, alebo ráno, než vyrazíme do práce, a potom po obede môžeme začať pripravovať pizzu. Misku prikryjeme potravinárskou fóliou alebo takouto jednorazovou čapicou, do ktorej urobíme malé dierky. Túto zmes necháme kysnúť pri izbovej teplote okolo 7, maximálne 12 hodín v závislosti od izbovej teploty. Ako vidíte, takto kysol môj rozkvas z droždia od rána do poobedia. Teraz si pripravíme cesto na pizzu. Rozkvas premiestnime do väčšej misky, a to buď do misky od robota, alebo do misky, v ktorej budeme miesiť cesto. Odvážime si 225 g rozkvasu, do ktorého zamiešame 240 g studenej vody. Túto zmes dobre rozmiešame do hladka. Potom pridáme 400 g hladkej múky. Múku si preosejeme. Teraz si vymiesíme cesto. Buď si pomôžeme robotom, a to tak, že cesto miesime na najnižších otáčkach 10 minút, ako som to robila ja. Ak však miesite cesto ručne, najprv cesto miesime v miske, až pokiaľ nám v miske nezostane suchá múka. Potom cesto vybúchame 50 krát. Táto terapia je obzvlášť dobrá, ak sa potrebujete odreagovať. Cestu to prospeje a my si vyventilujeme vnútorné napätie. Po vymiesení cesta, či už v robote alebo ručne, cesto necháme oddychnúť 1 hodinu prikryté pokrievkou alebo potravinárskou fóliou. Po 1 hodine sa vrátime k cestu. Do malého pohára či misky dáme 1 polievkovú lyžicu vody a v nej rozmiešame 1,5 čajovej lyžičky soli. V ceste urobíme jamku a slanú vodu nalejeme do tejto jamky. Cesto poprekladáme tak, aby sme slanú vodu mierne zapracovali do cesta a cesto opäť vymiesime buď v robote 10 minút,
alebo ho ručne vyplieskame 50 krát. Po vymiesení cesto preložíme do misky, ktorú sme potreli olivovým olejom. Misku opäť uzatvoríme buď pokrievkou alebo potravinárskou fóliou. Cesto necháme kysnúť 1 hodinu pri izbovej teplote okolo 23 stupňov. Po tomto čase by cesto malo pekne nakysnúť. Malo by zväčšiť svoj objem okolo 60 %. Okrem pizzového cesta si pripravíme aj prísady na pizzu. Na najjednoduchšiu taliansku pizzu margeritu potrebujeme mozzarellu, paradajkovú passatu alebo dužinu, bazalku, parmezán a panenský olivový olej. Po 1 hodine skontrolujeme nakysnutie cesta. Ak je cesto nadýchané, tak si môžeme pripraviť pizza buchtičky. Pizza buchtičky vložíme do takejto nádoby. Dajú sa kúpiť aj také originálne pizzové biele nádoby. Alebo ak nemáte, môžete použiť aj obyčajný plech na pečenie. Dno nádoby, kde budeme ukladať pizza buchtičky, si vysypeme ryžovou múkou. Ak nemáte ryžovú múku, môžete použiť aj obyčajnú. Ryžová múka je však istota, že sa buchtičky neprilepia na dno. Pracovnú dosku si pomúčime s ľadkou múkou a vyklopíme na ne nakysnuté cesto. Cesto rozdelíme na 4 časti. Z každej časti vymodelujeme buchtičku, ako keby sme balili batôštek. Buchtičky ukladáme do nádoby od seba, aby mali dostatočný priestor na kysnutie cesta, čo môže byť až dvojnásobok terajšieho cestička. Už teraz uvidíte malé bublinky, ktoré sa už vytvorili v ceste. Buchtičky pomúčime s ryžovou múkou. Nádobu s cestičkami uzatvoríme a necháme kysnúť. No a teraz sa môžeme rozhodnúť, či nádobu dáme do chladničky a na druhý deň pečieme, alebo počkáme 1 hodinu a buchtičky by mali byť dostatočne vykysnuté na prípravu pice. Toto sú buchtičky, ktoré som odložila do 2. dňa do chladničky a toto sú buchtičky po 1 hodine. Ak si vyberiete hodinové kysnutie, tak niekedy pred koncom začneme predrievať rúru na najvyššiu možnú teplotu spolu s pizzakameňom alebo pizza oceľou. Rúru predrievame ideálne 40 minút, ale nie menej ako 30 minút.
Osobne mám radšej chladničkové kysnutie, pretože si myslím, že picové cesto je jemnejšie a nadýchanejšie. Picové cestička, na ktoré sa pozeráte, sú z chladničkového kysnutia. Picové buchtičky si pomúčime ryžovou múkou, tým sa uistíme, že sa nám bude s nimi lepšie pracovať a nebudú sa nám lepiť. Pracovnú dosku pomúčime ryžovou múkou a picovú buchtičku jemne podoberieme so špachtľou a položíme na pomúčenú plochu. Z buchtičky začneme tvarovať pizzu, a to tak, že cesto najprv jemne vytlačame do okrajov, potom si cesto môžete takto položiť na peste a rozťahovať do hríbika. Ako vidíte, na ceste sa nám povytvárali malé bublinky. Najviac bubliniek sa vám vytvorí z chladničkového kysnutia. Keď je picové cesto roztiahnuté, tak pizzu ochutíme. Moju si ochutím ako margeritu. Paradajková dužina, bazalka, parmezán, mozzarella a panenský olivový olej. Ochutenú pizzu vyklopíme do vyhriatej rúry s pizza kameňom alebo pizza oceľou. Tu si môžete pozrieť, čo sa vlastne deje s pizzovým cestom v rúre. A keďže na pečenie pice používam trik s papierom na pečenie, tak asi v polovici pečenia, čo je pri teplote 300 stupňov, asi po 2 minútach, papier vyberieme spod pice a pizzu dopečieme. Pizza je upečená do 4,5 minúty. Jej okraje sú nadýchané a sem tam hnedasté. Pizzu vyberieme z rúry, pizza lopatkou a preložíme na drevený tanier. Na dochutenie zvyknem pizzu pokvapkať panenským olivovým olejom alebo aj s pretlačeným cesnakom a prípadne ju ozdobiť bazalkou alebo napríklad aj rukolou. Hneď podávame. Najlepšia pizza je tá čerstvá, tá, ktorú vyberieme z rúry. Ako vidíte a počujete, pizza je krásne nadýchaná, chrumkavá, dobre upečená, no proste chutí samozrejme fantasticky. No a ak sa vám tento recept páči, nezabudnite mu dať like, prihláste sa na odber a zazdieľajte. Je to moja motivácia na prípravu nových videí a príspevkov. Takto pokračujeme aj s ostatnými cestičkami. Vidíte tie krásne bublinky? A to je to presne, čo nám nasvedčuje, že cesto bolo správne pripravené a naša pizza bude jemnúčka, chrumkavá, no proste presne taká, ako ju nájdete v Taliansku. Ak sa chcete inšpirovať rôznymi príchuťami na pizzu, tak navštívte môj web mojedobroty.sk, kde nájdete kopec receptov s rôznymi príchuťami.
Nezabudnite si po každej pici očistiť pizza kameň alebo pizza oceľ. Z niektorých pizzových buchtičiek si zvykne pripraviť pizza štangle, a to tak, že buchtičku rozkrájam na 4 časti a ponaťahujem štangle. Upečiem a potriem olivovým olejom s pretlačeným cesnakom. Alebo napríklad si pripravím takýto pizzabochník. Jednoducho pizzovú buchtičku položím na lopatku, pokvapkám olivovým olejom a potom vyklopím do rúry na pizza kameň alebo pizza oceľ. Keď sa pizzabochník nafúkne a chytá jemne hnedastú farbu, tak ho vyberiem z rúry a polijem olivovým olejom. Na rozdiel od pice, pizzabochník nechám vychladnúť. Vychladnutý pizzabochník zvyknem ochutiť sušenou šunkou, syrom a napríklad aj rukolou. Parádna pochuťka. Na záver vám prinášam krátke ukážky z píc, pripravené rôznymi spôsobmi. Idem ochutnať túto úžasnú pizzu, tak ja už som ju ochutnala, alebo všetci doma sme ju ochutnali, ale tak, aby ste vedeli, že... Úžasná. Mekučká. Proste. Je to dobré. Nezabudnite na like a prihlásiť sa na odber. Čaute.